majú tu najlepšie z oboch svetov, chápeš? No jasné. Do služieb a z e-shopov. Jasné. Takže toto je najlepší biznisový stream, aký momentálne je teraz, vieš, lebo kto vieš, aké by ma, vieš, ak teraz, keď s nami nejaký chlapec, aké by teraz tu je a pozera, toto vieš, aké by to má čistú, že, chápeš? Vidíš, tu už sa to pomaličky kopí. Je tam takí sú, že možno, že 10, čo stále prídu, čo ich fakt, že zaujíma biznis. Takže klobúk dole takým, ne? Keď tak prídu, že stále na biznis. Jasné, tak sa chcú vzdelávať, jasné. Počujete nás dobre? Napíšte do chatu áno, keď nás počujete dobre. Napíšte do chatu áno, keď nás počujete dobre, aby sme mohli pokračovať. Napíšte nám do chatu, OK, že áno, že počujú dobre, takže super. Už máme 50 ľudí, čo pozerajú momentálne. No, môj oco podniká v službách, že deratizačné služby. Už koľko rokov? Dobre, ešte tak inak. Koľko rokov už robíš biznis celkovo? No, vyše 30 rokov. 30 rokov. 30-34 rokov. No, môj oco robí, že služby, biznis služby. Teraz sme v Chorvátsku na apartmane, ktorý kúpil môj oco, nie? Zo služieb, čiže a tak, a ja mám e-shopy. Ja robím e-shopy, čiže tu je keby, že toto je prvá otázka, že ako sa stať milionárom. No to je, ťažké otázky, to sú do rana, ne, hovorenia. Ja tak väčšinou hovorím, že to je lifestyle, ne, že proste, že to nemôže proste každý robiť, že biznis, ne. No samozrejme, tak buď sa tam musíš prepracovať, alebo sa musíš narodiť, tak, čiže... Musíš sa narodiť, no. A mať pri sebe takoho, čo v kuse o biznise, nepočuje. Trošku dám trošku bližšie, aj bol ešte lepší zvuk. Musíš mať na to hlavu, píše typek. Musíš mať na to hlavu, ne? Alebo nemusíš? No tak musíš, jasné. Tak. Ale sú aj proste veľa je podnikateľov, ktorí sú že vyslovene, že celkom hlúpi, ale vedia s peniazmi. Tak potom nie je hlúpy, potom. Potom nie je asi Sú hlúpi, aj no. živelní podnikatelia, hej, alebo živelnejší, ktorí nepozerajú doľava, doprava, idú, hej, no. Podľa mňa väčšina akože pozerá, že kvôli akože e-com, vieš, lebo ja robím e-shopy, ale ja hovorím väčšinou, nech začnú u služieb, lebo sa vieš, najviac naučia proste pri tých službách. Aj služby, podľa teba čo je ťažšie, služby alebo e-shopy? No podľa mňa jednoznačne služby. Ťažšie sú? Jasné. Ťažšie, vážne? Určite spočiatku prichádzaš do kontaktu veľa s ľuďmi, musíš všetko odkomunikovať, hej, čiže e-shop z môjho pohľadu je trocha jednoduchší biznis. Počujete môjho otca, keď rozpráva? Keď áno, napíšte áno do chatu, prosím. Aby sme vedeli, že či to máme prisunúť, odsunúť a podobne. Áno, takže super. Takže píšu, že áno, že počuť nás, výborne. Lebo sme blízko od cesty aj, čiže počuť to auta tam. Pohodičke. Kto nie je momentálne zmena, či oco je na mňa pyšný. Si na mňa pyšný? Jasné, samozrejme. A či vieš, čomu sa venujem? Šikovný si, máš rád zvieratá, jasné. A vieš, čomu sa venujem? E-shopy, ne? No jasné, máš e-shopy, online marketing. Hej. Myslíš, že všetko sa mi podarilo, že viac menej kvôli tomu, že ty podnikáš? No asi viac menej, hej. Jasné. Lebo keď niekto proste, keby väčšina tu, na čo pozerajú, my sme momentálne jediný zdroj, vieš, pre niekoho, kto reálne píše mi typek, si vzor pre nás veľa. Sme ťa videli, no proste, že si vzor pre nás, vieš, a také mi píšu chlapci, lebo... A mamina sa čomu venuje, sa pýta typek. No mamina prevádzkuje kaviareň teraz v Košiciach. Tak. Môj oco, no... Kaviareň, bistro. Hej, už aj predtým si pomohol máme mať vlastnú kaviareň. Mala pred 7-8 rokmi prevádzkovala tiež jednu kaviareň v Košiciach. Ako veľmi úspešnú. Adela nám ju krstila tam, čiže chodili tam aj takí populárnejší ľudia taktiež. No. Si názoru, že by žena nemala pracovať sama, ne? Byť zamestnaný, že 9 to 5, pracovať celý deň, že v office mať šéfa, tak... Vedel by si predstaviť, že by tvoja žena pracovala v nejakom kancelárii? Tak to je každého voľba. Ale ty, či by si ty? No, moja manželka neinklinuje k administratíve, čiže asi nie, no. Tak. Ale ako... Môj otec je nakať skromný, čo sa týka týchto vecí, len tak, že keby len tak si povieme, že kedy moja mama že bola tak na posledných zamestnaná, kedy, koľko rokov dozadu, cca?
No nie, tak prevádzkovala kaviareň. Ale takže je zamestnaná u iného šéfa, jak že ste boli. Asi pred 10 rokmi robila vo firme jednej. Takže takto asi má nejako vyzerať. No, pán Oco, čo vám zabere v vašom biznise najviac času? Administrácia, fakturácia, alebo čo? Čo ti zabere najviac, sa pýta typek. Najviac času komunikácia so zákazníkmi, čiže keďže účtovníctvo má riešené, mám externe, tam to mám vybavenú vec. Čiže jednoznačne komunikácia so zákazníkmi. To je od rána do večera, čiže to sú hodiny. Plus, samozrejme, nielen verbálna, čiže telefonovanie, ale častokrát väčšinou maily, hej. Čiže, alebo pol na pol, maily a telefonovanie takisto. V čom podniká otec? Služby, deratizačné služby má, ale má aj ďalšie služby. Má viacero firiem a podobne, no, biznisov. Ale asi hlavné, čo by si Hlavná deratizácia, také špeciálne čistenia. Kedy sa ti to tak rozbehlo, po koľkých rokoch, keď si začal robiť biznis? To viem celkom presne, cca po 15 rokoch. Po 15 rokoch? 15-20 rokov, robil som aj 20 hodín denne, 12-20 hodín denne, nejakých 5-6 rokov, potom sa mi to už trocha viac rozbehlo, čiže nemusel som robiť 12 hodín denne, ale evidentne som pociťoval také už zmenu po tých 15-20 rokoch. Čiže dosť. Myslíš, že teraz v tejto dobe, keď títo chlapci, čo sledujú náš stream, myslíš, že vedia zarobiť rýchlejšie peniaze, jak keď ty si začínal bez internetu? Asi hej. Myslíš? Asi hej. Lebo vtedy sa tiež dalo robiť veci, nie? Hej, lenže nebol internet, neboli mobily z počiatku, čiže všetko, každý kontakt, každú zákazku som musel odkomunikovať buď osobne, alebo cez, väčšinou osobne, alebo cez letáky, čiže žiadne e-maily neboli, mobil nebol, čiže nevedel si nikoho nikdy zastihnúť. A pýta sa typek, že jedno silné moto, respektíve odporúčanie pre mladých, niečo zo srdca podnikateľov, začnem ja. Ja by som povedal iba proste klasicky, že proste keby, že neprestávať, ne? Iba skúšať. Čo mu sadne. A ešte jednu vec, čo by som ja povedal, a to je, že robiť biznis, ktorý ti sedí. Nie? Lebo mne nesedia služby, nie komunikácia. Ja nenávidím telefonovať proste, že s hocikým, čiže pre mňa toto vôbec není. Že tak. Zotrvať, hlavne zotrvať, hej. Čiže, Ježiš, ja som omylom poslal nejakomu invitation, prosím, ignorujte to. No takže čo by si ty povedal? Hlavne zotrvať. Zotrvať? Čiže začneš podnikať mesiac, 2, 3, 4, 5, skúšaš, rok, 2, 3, 4, zotrvať. OK. No a keď si čakal, že 15 rokov na to, tak prečo si keby neprestal? Viac menej v polovici, alebo tak? No, lebo som neprestal. Lebo. Som chcel byť úspešný v tom a ma to bavilo, čiže... Aj tak viac menej, aj čo je iná možnosť, nie? Tak stále boli iné možnosti, ale... Zamestnať sa. Alternatíva je zamestnať sa. Bol som aj zamestnaný rok, hej. Čiže, ale stále som inklinoval k podnikaniu, hej, od začiatku, hej, čiže od mojich 19 rokov, čiže... Píšu, že vyzeráš jak mafián. Píšu, že stará škola, to je pravda. Molco robí biznis, je stará škola, ja som nová škola. Tým je zaujímavý tento stream, lebo vlastne obidvaja podnikáme. Molco je keby viac menej od mala, Molco ma naučil inklinovať k podnikaniu a ja som viac menej celkom úspešný na svoj vek. Čiže je to super. Ale keby som bol úplne iba stará škola, tak nebol by som asi úspešný v tomto modernom svete. Čiže... To je pravda. Modernejšom svete. To je pravda. Nie modernejšom. Na to, aká si stará škola, tak si vieš viac menej aj sa manažovať Google reklamy a podobne. Takže to málo čo vedia tu mladí chlapci, takže... Jasne. Že vyzeráš jak Vlado Orsak. Ešte Vlado Orsak? Tréner, jasné. Ja neviem, kto to je Vlado Orsak. Tréner našej repre, hokejista. OK. Píšu nám chlapci, že nech sa nám darí. Máme 120 ľudí, čo pozerajú na nás teraz. Lebo proste je veľa ľudí, vieš čo, veľa ľudí, čo fakt, že chcú vedieť o tom podnikaní a napríklad tu na TikToku je väčšina, čo sa tak preslavila, to sú iba vyslovene, že proste, že robia zo seba šašov, vieš. Čiže málo kto tu reálne tak, že sadne si s nimi a vieš, reálne sa rozpráva o biznise, chápeš? Tu sa pýta, že sú tu dve dobré otázky, ale no ako dodatočne, odkiaľ čerpať na začiatok nadrece na brigádach, čerka robotách a všetko investovať? Sa pýta typek. Tak to je ťažká otázka, no. Spočiatku, ja keď som bol študent a neskôr tiež som drel na brigádach, hej, od rana do večera, no. Investovať, to je voľba na každého, to je.
Čiže Podľa teba treba investovať v začiatku veľké peniaze do toho, aby si mohol robiť biznis? ja si myslím, že nie. Podľa mňa tiež nie. Lebo podľa mňa všetci to strašne komplikujú, že potrebujú toľko peniaz, toľko, nie? Častokrát, keď si vyberie tú ťažšiu cestu, tak áno, ale Ale viac menej ti viac na základné biznisy, alebo čo ti fakt stačí, nie? Vedia si urobiť sami web stránku aj všetko proste. Jasné. Jasné, spočiatku by mal každý robiť to, čo vie, nech si urobí sám, než by outsourcoval, hej. Čiže tam ušetrí aj prachy, aj čas. Pýtajú sa stále väčšinou prídu noví, čiže čo robíš, oco má deratizačnú firmu, ale má viacero služieb v tejto oblasti, ja mám e-shopy. Či ponúkaš aj v Bardejove služby? Máte pobočky po celom Slovensku? Taktiež menej toho je Bardejove, ale taktiež Bardejov, Svidník, Vránov, no Michalovce, no aj tá oblasť. Držíme palce v dnešnej dobe, ďakujeme pekne. Bardejov pozná veľmi dobre ináč. Nám píšu, vidíš, že zaujímavý stream konečne. Víš, to je preto, lebo reálne, víš, napríklad, jak ja s tebou rozprávam o biznise, tak si predstav, že tu nás sú chlapci, čo reálne, alebo proste dievčatá, čo reálne nemajú s kým konverzovať o biznise, nemá nikoho úspešného okolo seba. Chápeš, že keby veľmi ťažké to musí byť pre takých, vieš, že keby, že chcú začať a jediné, čo vidia, sú nejaké YouTube videá, vieš, kde všetci im predávajú veci, vieš, a teraz tu majú možno prvýkrát na celom TikToku nejaký taký, že poriadny stream. Takže, jak hľadaš klientov? Či si platíš reklamy, či aj nejaké štátne výzvy, alebo oslovuješ klientov že nejak manuálne? No keďže som na trhu vyše 30 rokov, čiže prakticky už veľa zákazníkov pozná naše firmy, alebo moje firmy, hej, čiže nás oslovujú automaticky. Ale samozrejme využívam aj reklamy, Google reklamy, aj klasické letáky napríklad, hej. Keby si povedal top jedna vec, ktorá ti že generuje najviac zákazníkov v tejto dobe teraz. Akože viem, že to je ťažké, Pavel, sa nedá povedať, ale takže celkovo, čo myslíš? Čo by si ťažko povedať. Roky na trhu, čiže naše všetko, nie? Naše firmy poznajú prakticky celé Slovensko, keďže poskytujeme tieto služby vyše 30 rokov a našu firmu my väčšinou robíme pre veľké podniky, veľké závody, mesta, väčšinou nás poznajú, čiže automaticky nás oslovujú do súťaží alebo... A ja často hovorím proste, keď sa ma pýtajú, že či to tie reklamy, alebo to tá platforma, ja hovorím, že buďte všade, robte všetko, nech vás vidia z každej strany, nech vás vidia na Facebooku, nech vás vidia na Google, nech vás vidia v novinách, všade. Že všetko je vydreté. Pýta sa týpek, či nie sú v tejto dobe letáky zbytočne. Tak poviem ja, podľa môjho názoru to závisí od biznisu. Nie? Ja raz za 2-3 roky posielame letáky a úspešnosť je asi taká, že z 500 letákov zaslaných sa ozvú 3 zákazníci. To je dosť dobré. No dosť, áno. To je... Pre niekoho nie, lebo 500 letákov ťa stojí, hej, nejaké prachy, ale priemerne 3 zákazníci. A s ktorými, jasné, keď ich dobre podchytíš, s nimi spolupracuješ roky. Čiže keď si to celé prepočítaš, čo to stálo ten vstup a koľko potom vieš vygenerovať z toho za tie roky, no čiže... Čo si myslíš o tom, že zo začiatkov, že odstaviť celý svet a priamo sa fokusovať iba na podnikanie v 19? Ja by som povedal, že by si sa 19, všetko, čo ti buduje nejakým spôsobom disciplínu, lebo ja tým, že som boxoval, nie? Tak mi to budovalo disciplínu a potom už to preniesť do biznisu je dosť jednoduché, lebo keď raz máš disciplínu, už to vieš proste preniesť do biznisu, nie? No ja som začal podnikať, keď som mal 19 rokov. OK. Čiže viem, čo je presne začať 19. Čiže odporúčil by si im začať 19 podnikať? Jasné. A čo by bol ich prvý krok? Čo majú robiť teraz? Zober, že oni dokončia stream a povedia si, že dobre, majú 19 rokov, chcú podnikať. Nech veľa čítajú, nech sa veľa pýtajú, hlavne veľa sa pýtajú. Kto sa pýta, sa aj zároveň učí. Čiže sa majú pýtať tu na streame, lebo nemajú... Všade. Lebo majú málo koho, vieš, sa majú... Stretne, nech sa všetko pýta, nech budú zvedaví. Píšete mi, chlapci, 1-na-1 mentoring na ICOM. Momentálne neponúkam mentoring, lebo vôbec na to nemám čas, ale možno v budúcnosti. SRO alebo živnosť, to asi nebudem odpovedať, lebo to je veľmi komplikované, to závisí asi na situáciu. To si musia všetci prerátať, ale väčšina ide na SROčky. Sú aj veľmi úspešní živnostníci, ktorí majú aj miliónové obraty a stále idú na živnosť. Skôr SROčka. Chlapec sa pýta, že či na Slovensku sa dá podnikať. No, jasné. Otázka. A čo málo kto vie, alebo sa o tom ani veľmi nerozpráva, sú to veľmi nízke dane do obratu 100 000 eur ročne. Jeden z najnižších na svete, hej, čo
Čo bolo impulzom, dôvodom, že si išiel do deratizácie, do toho biznisu, sa pýta chlapec. Máš nejaký impuls, alebo... Impuls. A neviem, nepamätám. Všelijako, jak to všetko. Nepamätám sa na to. Ak viem veľmi zle po anglicky, je to pre mňa veľká nevýhoda? No, povedz. Je to nevýhoda, keď nevie po anglicky chlapec? Nie, vôbec nie. Ako robíme aj pre anglické firmy, pre japonské, čiže rozprávajú tam všetci anglicky, ale nie je to také podstatné. Ale zase keď robíš e-commerce, napríklad, že to, čo robím ja, nevieš po anglicky, trošku si pozadu, lebo všetky tieto najnovšie AI, pičovinky, všetky softvery sú všetko po anglicky, čiže keď vôbec nevieš po anglicky, vieš, lebo keby vôbec nevidel po anglicky, tak ktoré veci ťažko sa mu nastavujú, no. To je iná vec asi. Hovorí typek, že tu sa oplatí podnikať len krčmou alebo bordelom. My nemáme ani jedno, ani druhé. Hovorím, že tu nás sme momentálne v Chorvátsku, na jeho apartmáne proste. Ja mám proste tiež zabehnuté e-shopy extrémne, čiže na svoj vek si žijem super a ani jeden nemá krčmu, ani bordel, takže toľko k tomu. Pekný po tatovi. Tých je tu viacej, týchto trošku. Aké je najlepšie miesto na spoznávanie, prípadne kontakt na úspešných ľudí? Nejaké kavárne alebo niečo by si odporučil? Tu sa pýtajú. Že keď že chcú spoznať viacej úspešných ľudí, že kde sa s nimi vedia dať do kontaktu? Sú teraz také rôzne stretnutia podnikateľov. Čím ďalej, tým viac takých organizácií vzniká. Viem, že na východe Slovenska som zaregistroval nejaké... Ale nie je to také, že tam chodia väčšinou takí, čo chcú iba začať podnikať? Nie, chodia tam aj staršie. Chodia tam aj takí, že... Ako treba chodiť, hľadať, skúšať. Čiže... Áno, sme v Chorvátsku, nie sme na Slovensku. Adam, ty si ako inklinoval ku e-shopom, nechcel si skúšať biznis podobný otcovému? Ja som robil biznis podobný otcovému, ja som mal upratovaciu firmu, s mojou mamou sme chodili na zákazky nejaké, ale proste to... Ale proste tento biznis není pre mňa, proste komunikovať s ľuďmi, proste fakt to nie pre mňa. Môj biznis je, že sa zavrieš doma v izbe, nikto ťa nevidí a robíš takto proste, keby... Ale to ja dodám k tomu upratovaniu. Upratovanie je na Slovensku, ale nielen na Slovensku. Nevďačný biznis, ne? Veľmi, veľmi komplikovaný biznis, keďže v tom pôsobia miliardové firmy, ktoré poskytujú služby s minimálnym ziskom. Ja hovorím o veľkých podnikoch alebo stredných podnikoch. Hej. Upratovanie bytov, domov, OK, to by šlo pre takých menších podnikateľov, ale tam je zase veľký problém odkomunikovať tú zákazku a hlavne dohodnúť dobrú cenu. Častokrát veľa ľudí to robí bez zisku. Pýta sa typek, že ak sa venuje 3D tlači, ale má 16 rokov, čo má robiť, keď nemôže ešte predávať cez živnosť ani SRO? Pravdepodobne viacerí tu sú takí, čo nemôžu mať ešte živnosť a SRO. Jak to majú riešiť? Tak nech si nájde niekoho staršieho. Rodičov, súrodenec, nie? Kamaráta, jasné. Proste... Škoda, ja by som dal, keby bolo na mne, určite by som dal dole tú hranicu, že môže človek podnikať v 16 alebo 14 rokov. Jasné, potom není zodpovedný, čo sa týka zákonov, ale to by sa príde do toho. Spôsobí, no. Bol pán otec začiatok podporovateľ tvojho podnikania e-commerce? Jasné, že áno. Čiže tak celkovo, nie? Tak všetko, čo som robil, iba kým som sa neodjebával, nie? Či to je box, či to je e-shop, nie? Viac menej to jedno, že čo to je, iba nech sa neodjebávaš, nie? Jasné. Čiže... Takže tak... Aký typ e-shopov sa ti najviac oplatil? Spotrebné produkty, ktoré si niekto kúpi od teba znova, jednoznačne. Aké produkty predávaš na e-shope, také neviem odpovedať, ale mám veľa produktov. Takže... Investujete peniaze? Ja momentálne neinvestujem nikde peniaze. Ty, Oco? No, v tomto období absolútne nie, žiadne akcie, nikomu nedoporučujem. Ale takže nehnuteľnosti napríklad? Momentálne nie, ale absolútne nikomu neodporúčam v tomto období žiadne akcie ani podobné doslova gebuziny. Príde čas na to asi ešte. Vážne sa dá začať aj s jedným produktom, nepôsobí ten e-shop potom fejkovo? Ja som začal s jedným produktom a urobil som vlastne to, že som prihadzoval ďalšie súvisiace produkty a proste z mesiaca na mesiac som tam už mal 10-15 produktov. Oplatí sa ešte v dnešnej dobe začať e-commerce? Nie.
Ja, akože jasné, že oplatí, tak vidíš, že ja robím e-commerce a ide mi to, ale... Všetko sa oplatí stále. Všetko sa oplatí. A väčšina ešte tak, vieš, porovnávajú v kuse, že či sa oplatí tento biznis, vieš, v každom biznesu sú peniaze, nie? Iba problém je, že všetci skáču od jedného biznisu k druhému. Všetko sa stále oplatilo. Keď človek sa rozhodne, keď vydrží v tom biznise, počase musí byť úspešný počase. Počúvaj, jednu tu máme takú, že chcem všetkým ukázať, a to len, aby pochopili, že to je zmyšľanie, že jak vieš povedať zo zadu každé slovo. Ale no, Počúvajte, môj otco vie povedať zo zadu každé jedno slovo, ktoré poviete, môj otco vie povedať do sekundy zo zadu. Že keď niekto teraz napíše nejaké slovo zo zadu, môj otco povie za sekundu. Čiže keď dáte nejaké slovo, ja ho prečítam a môj otco vám povie za sekundu. Povedz si nejaké slovo a môj otco vám povie odzadu za sekundu to slovo. Som ti vravel, nerob toho. Povedz si nejaké slovo a môj otco vám povie hneď zo zadu do sekundy to slovo. Okamžite vám povie do sekundy. Povedz zo zadu deratizácia. Aj sa zitaret. Povedz zo zadu čučorietka. Čučorietka, ak to je ročuč. OK. Povedz zo zadu poľnohospodárstvo. A toto neviem. Toto nevieš. Anakonda. Adnokada. To sú také slova. Som sa tie slova neučil. No, takže poďme ďalej k biznisu prejsť. Máte tu na dvoch úspešných podnikateľov v úplne iných odvetiach, úplne inej vekovej kategórii. Čiže už veľakrát sa pýtal typek, zaskúšam e-shop cez Shopify, cez ShopTet používam kvôli platobnej bráne. Práca v policajnom zbore názor. Tak to asi ťažko sa na to povedať, nie? Tak my podnikáme, čiže... Koho to baví, tak jasné, tak všetko je super, koho to baví, tak... Vedel by si predstaviť mať šéfa? Vedel by si predstaviť si mať šéfa, oco? Už nie. Už nie. A keby si bol mladší? Ani vtedy. Nie, tak mal som chvíľu šéfa, čiže... Koľko si mal rokov, keď si mal šéfa? Robil som v jednom podniku, jednej akciovke, asi pol roka, rok. A jak dávno to bolo? Robil som riaditeľa v takom poľnohospodárskom podniku. Dávno, hej? V Bardejove, keď som mal 24 rokov. Takže to bolo veľmi dávno. 30 rokov dozadu. Veľa mi píšu, že ty asi nebudeš poznať, že také, že AI modelky a podobne, veľa sa chlapci na to pýtajú, ale ja v kuse poviem chlapcom, že vieš, sa pýtajú AI modelky a bodačo. A Toto je super biznis, podľa mňa. Super biznis? Ale ty vieš, čo sú AI modelky? Jasné. Vymyslíš si modelku, na ne zarábaš. No, lenže vieš... Prezentuješ ako živú osobu. No dobre, lenže zober si, že vieš, že tam máš potom toto, že nevieš, ak bude sa vyvíjať toto AI, vieš, nie je to veľmi morálny biznis. Nie je morálny, ale neviem, či to nie je aj už nejak legislatívne obmedzené. Jasné, že je, počúvaj, ale ja v kuse odporúčam im všetkým, nech robia proste také biznisy, čo majú potenciál do budúcna. Lebo AI modelky môže zarobiť pokut peniazy 1 rok, ale vieš, za 10 rokov. No potom robí iný biznis. No lenže keď ty buduješ napríklad e-shopy alebo nejakú firmu, buduješ recenzie, tak ty vieš, že reálne za 10 rokov mať zabehnutú, ne? Všetko proste už... Tak jasné. Či máme vysokú školu, sa pýta typek. Ja nemám vysokú školu, ty oco máš vysokú školu? Nemáme. Ja som nechcel strácať čas. Moji kamoši chodili na vysokú školu, ja už som mal firmu. Potrebovali peniaze, ja som im požičoval. Počujete? A keď skončil kamarát vysokú školu ekonomickú, ja som mu pomáhal vypísať prevodný príkaz v banke. On to nevedel. Táto je to smutné. To piči. Takže, čo, odporúčal by si chlapcom ísť na vysokú školu, pokiaľ to není... Neviem. Keď je dobrá vysoká škola, musí byť dobrá. Mm? Čiže, ale nejaká bežná vysoká škola ekonomická, to je podľa mňa absolútny blúd. Ale určite sú dobré vysoké školy. No, viem, že v Londýne je jedna vysoká škola podnikania a biznisu. To táž vraj je dobrá. Že fakt, že biznisová škola, čo si myslíte naučí biznis? A myslíte naučí biznis? Že vraj tam reálny biznis učia. No. Tak ale to reálny biznis musíš ho robiť, nie? Takže to jediný spôsob, ak by ťa tam učili, by bolo, že ti dajú príkaz ho robiť, nie? Možno to by bolo zadanie dajaké, nie? Že robíš biznis. U nás školstvo jak funguje? To je všetko memorovanie. Nauč sa, naspamäť a odrecituj, hej. A dostaneš dobrú známku, hej. Čiže... A ešte, čo je u nás najhoršie, na vysokej škole stále prednáša napríklad podnikanie učí ten, čo nikdy nepodnikal, hej. No, marketing učí ten, čo nikdy marketing nerobil.
A ja som mohol ísť na vysokú školu. Môj známy vyučoval marketing a v živote marketingu nerobil. Práve naopak, za komunizmu vyučoval marxizmus, leninizmus. Keby bol expert na marketing, tak by bol multimilionár a nevyučoval by marketing. Ale keď ho to baví, môže učiť. No je jasné, keď ho to baví. Ale predtým vyučoval marxizmus, leninizmus a teraz zrazu marketer, hej, no, čiže... Pýta sa typek, aký máš názor na stavbárčinu, respektíve tesarčivú drevostavby na Slovensku? Toto je tesarčina je jeden z najlepších biznisov. To sme sa aj o tom bavili dneska, že služby, že málo kto chce robiť, všetci chcú robiť, ne? IT a podobne. To tesar je... Musí byť super, ne? Málo ich je, malá konkurencia. V čom podnikáte? Ja mám e-shopy s 10 000 objednávok, môcom a deratizačnú firmu veľkú a popri tom ďalšie služby. Čiže akú platobnú branu odporúčaš na ShopTete? Priamo ich, áno, odporúčam, je to výborná platobná brana. Priamo ich. Podnikať za peniaze svoje alebo za peniaze z banky? Furt je najlepšie použiť cudzie peniaze, nie? To o tom by vedeli rozprávať takí tradery, čo požičajú si, čo zoberú love iných a z toho asi nerobia. Každý požičiava cudzie. Najviac dlhu je Trump, hej? A je to jaký úspešný podnikateľ, ne? Takže tak. Už teraz aj politik, no. Ale to asi platí skôr pre tých starších, ne? Lebo nemajú tak mladí skaj zobrať tak peniaze, ne? Tak nech si žičajú od rodiny, od kamarátov, keď potrebujú, hej, keď nie od banky. No. Ale podľa mňa netreba nikomu, podľa mňa toľko peniazí na začiatok, pokiaľ nechcú dajaké, neviem aké, ne? Stávať, neviem čo ani. Tak vieš, že počiatočnú investíciu potrebuješ už, také auto, hej, keď potrebuješ už to je pár tisíc eur, hej. A vieš si kúpiť na leasing, ale furt dávaš akontáciu nejako, čiže... Že názor na reštauráciu, že musíš mať na to... Gastro je najťažší biznis momentálne, aký existuje. Suverene najťažší biznis. Musíš v gastre byť zabehnutý, že si robil čašníka celý život alebo dačo, nie? Keď chceš dačo v gastre. Tak keď si bol dobrý čašník, si dobrý čašník. Aha. Reštauráciu by mal riadiť podnikateľ, hej. Ani nie kuchár, nie čašník, hej. Perfektu? Preto, keď si kuchár, veľa známych kuchárov si otvoril reštike, každý skončí. Čo máme? Čo gastro? Že gastro je, že není dobrý biznis. Nehovorím dobrý, najťažší. Gastro je vášeň. Gastro je vášeň, povedala moja mama. To je jak farma. Mať farmu a gastro je to isté. Moja mama, ktorá to nefinancuje. Ale nie, moja mama. Len tam robí. Moja iba robí, no. Gastro je vášeň. Je to tak. Keď mám 50 000 našetrené, kde ich investovať? Toto ti ja neporadím asi. 50 000. Kde investovať? Tak na rýchlo? Určite nie akcie momentálne v tomto období. A krypto, no... Nie som si tiež istý, ale určite nie akcie. Ani žiadne ropa, ani žiadne komodity teraz. Svet sa dosť mení. Ja Boh vie, čo majú naplánované s touto politickou situáciou. Čiže... Máme tu dosť ľudí, takže všetci chcú vedieť o biznise viacej. Aký biznis by si rozbehli v dovolenkových destináciách ako Grécko? Nemyslím prenájom apartmanov. Aký biznis by si rozbehol? To by som tam musel chvíľu žiť v Grécku. Aby si zistil, čo im chýba a tak, lebo... Ale prvé, čo je, kto sa niekde, neviem, či sa presťahoval dotyčný, ale prvé, čo je realitka. To asi napadne prvé každého. Čiže... Realitka? No jasné, alebo buď realitka vlastná, alebo na nejaké typerské zmluvy pre miestne realitky robiť. Ball-in s otcom, to znamená ball-in, znamená, vieš, keď proste obidvom sa darí proste finančne. Takže, hej. Darí sa nám, no. Jaký otec, taký si, no. AI vizualizácie. To neviem ani, čo to je, takže... Čo? Neviem o AI dajaké. Názor na zakladanie značky, podľa mňa zakladanie značky je úplne najlepšie, lebo to je proste... Ale to je dlhá cesta zase. Dlhá cesta, ale keď raz máš zabehnutú značku, tak je to proste po piči, no. Tak potom už si tam robíš cenotvorbu, keď ťa napadne. A konkurencia ťa veľmi ťažko dojebe potom, no, keď máš značku už. No nie je jednoduché vyprofilovať značku, hej. Práve som zmaturoval. Myslíš, že otvoriť gastro prevádzku alebo pojazdnú prevádzku je dobrý nápad?
Pojazdná ešte OK, ale nejaká kamenná prevádzka potrebuješ na začiatok plno prachov. Plno. To asi skoro niekedy, ak to skončí, že proste... A tým, že je veľmi nízka nezamestnanosť na Slovensku a málo ľudí má ochotu pracovať v gastre, tak je častokrát problém zohnať ľudí do gastra, alebo kvalitných ľudí do gastra. Ale také, že keď dotyčný má pasív v tom robiť gastro a má track, tak to je určite lepšie ako kamenná prevádzka. Hlavne čo sa týka nájmov a médií a týchto vecí. Píšu MLM-ko, no. MLM-ko je super biznis, ktorému ja vôbec neinklinujem. Ale je to super biznis. Pri začiatkoch si ako hľadal dodavateľov, keď si nemal žiadne skúsenosti? Normálne cez čínskych dodavateľov podľa toho, že produkt a... Typek sa pýta, že či sa môže spýtať, že čo robíme. Ja mám e-shopy s 10 tisíckami objednávok. Môj oco má už desiatky rokov firmu na služby, deraciačnú firmu a ďalšie služby, ale hlavne deraciačnú, čiže obidvaja podnikáme v úplne iných oblastiach. Preto je zaujímavý tento stream. A paradoxne by všetci povedali, že by som pracoval pre teba, nie že by som robil pre teba, ale... A ja som myslel, že budeš... Hej, len proste akéby ty podnikáš. Čiže ja skorej bola vždy u mňa také, že budem inklinovať k podnikaniu. A vieš, keby robím pre teba, by som veľmi nemohol tam, podnikať, tak nemal by som tam veľmi ten priestor, ne? Kreatívny. No jasné, spočiatku určite nie. Či som mal nejakého mentora, tak môj mentor bol viac menej môj oco, čiže viac menej čo sa týka biznisu. A či ponúkaš aj prácu nejakú? Sa pýta chlapec. Ponúkaš aj prácu? No, pravidelne zháňam niekoho. Keď si veľmi pracovitý a mi napíšeš DMs, môžem ťa odkázať môjmu ocovi, keď si pracovitý muž a už vy sa môžete dohodnúť, keď tak. Idem zapaliť svetlo, sekundička, hneď som späť. Kde tu idem zapaliť svetlo? Mami, Svetlo, zapalíte? Svetlo zapalíš? Svetlo nám vieš zapaliť? Dobre, díky. Dobre. Počkaj. No, dobre, toto je dobre. Počkaj, skús vypnúť. Toto je dobré asi, nie? Nie. Toto vypni. Dobre teraz. Tak dobre, okej. Abo vieš čo, mami, zapni toto svetlo tiež. Zapni toto, bude dobre vidno. Dobre. Dobre, vypni ho a nechaj iba toto zapnuté. Tak, výborne, tak nechaj. Myslíš si, že zakladanie značky je lepšie postovať viac videí s menšou kvalitou, alebo opačne? Toto je ťažká otázka, ale asi viacej videí s menšou kvalitou. Toto ti neviem odpovedať, lebo mi to príde, že to je úplne na rovnako. Úplne na rovnako, lebo koniec koncov jedno video, neviem proste, fakt, takisto mi to vychádza, že úplne na rovnako, takže... Možno keď robíš nejakú značku, tak je dobre sa spojiť s ňou, čo sa týka, že svoj tvar s tou značkou, aby si to poistil, že za ňou bude stať a podobne a už potom... Či investujem do krypta? Mám nejaký malý bitcoin, ale neinvestujem veľmi do krypta. Investuješ do krypta? Momentálne nie. Teraz podnikám vo weboch, ale už je veľká konkurencia. Poradil by si čisto kodovanie? Neviem. Viem, že keď vieš kodovať, tak si vieš nájsť hneď prácu, ale všetci chcú byť ITčkári. Čiže možno, jak môj oco hovorí, by som práve že išiel tou opačnou cestou čisto služby, možno. Lebo všetci chcú byť ITčkári, všetci chcú programovať, ale málo kto chce čistiť komíny, čiže podľa mňa budúci multimilionári sú čistici komín. Že táta, co delá za práci. Môj oco má deraciačnú firmu už roky, ktorá je jedna z najväčších na Slovensku, ak nie najväčšia na Slovensku. A majú 10 000 klientov. Takže môj oco nepracuje. No tak. No teda akože pracuje, ale... Viac než dosť. Ale on sa akože tak... Vlastníte nejakú akciu, ktorá vám vystrelila? Ja nevlastním žiadne akcie. Je pravda, že alkohol a podnikanie nejdu dokopy? To je pravda. Takže, či ty predávať na CSko názor, dá sa to robiť legálne, tak na všetkom vieš zarobiť proste peniaze, čiže to ti neviem povedať.
pre podnikateľov sú riešením na rýchly rozbeh a investori. Aký je váš názor? Jasné. A treba dať bacha, jakého investora si človek vyberie, aby to potom neoľutoval, ale keď vyberie si toho správneho, dobrého pecka. Dám to bližšie trošičku. OK. Tak, dobre. Či máme biznis v hlave 24/7, či niekedy aj vypneme? No však to je ten. Ja neviem vypnúť. Ty, Oco, vieš vypnúť z biznisu? Keď človek podniká, tak podniká 24 hodín denne, čiže Vieš vypnúť z biznisu, alebo nie? ťažko. Ani ja. Za 30 rokov sa mi stalo jeden týždeň, že som nedvíhal telefóny. Jeden týždeň. Mal som ho presmerovaný. Jeden týždeň. Za 30 rokov. Za 30 rokov. Čiže odpoveď je, že asi není to veľmi jednoduché vypnúť hlavu. Ale tak oni asi si, vieš, myslia, že to je také, že robíš a dačo, len oni asi možno nerozumejú, že to je tiež pasia vaše, nie? Jasné. Že to nie je, že teraz, že ty musíš, že musím telefonovať, ale to je, proste teba to je baví, že proste, nie? Vybavovať si Ale to. človek by mal robiť to, čo ho baví, hej? Keď ho baví robiť v zoologickej záhrade, starať sa o zvieratá, nerobí to, jasné. Biznis ide so životom už potom, neviem ani čo to znamená, lebo ja mám 25 rokov a mám úspešné e-shopy, čiže vôbec neviem, čo to znamená. Ako často pracuješ cez deň, viac menej asi celý deň máš v hlave biznis, nie? Jasné. Ja najčastejšie robím večer, až do noci. Ako bojujete s vyhorením, prípadne ako tomu predísť v podnikaní? Ja nemám žiadne vyhorenie, lebo mňa to všetko baví, čiže... No to je otázka asi pre starších. OK. No, poznám veľa starších podnikateľov, čo s tým majú problém, no podľa mňa šport, čo najmenej alkoholu. A vzdelávať sa. Ale nemyslím vzdelávať sa ako školstvo, škola, ale byť zvedavý a veľa čítať. A dobrá otázka veľmi od chlapca, že to, že máme biznis hlava 24/7, či to nemôže byť preto, lebo veľa podnikateľov má syndrom, že bez nich by celá firma spadla za 2 dní. Čo si myslíš o tom? To tak je. Tak to je a preto si treba nájsť schopných a spoľahlivých ľudí okolo seba, ktorým vieš delegovať niektoré úlohy. Spúšťam akurát prvý e-shop ako najlepšie na marketingu začiatku, kým je menší budget. Podľa mňa organický marketing alebo podobne, alebo proste sa naučiť robiť facebookové reklamy poriadne, lebo ja som dal 20 € do reklamy a sa to proste spustilo riadne. Ale poviem asi, nech zapne svetlo, lebo už začína byť dosť tma. Sekunda. Zapal svetlo, prosím ťa. Že zapal nám aj toto svetlo, buď také dobrá. Dobre, super, díky. To je lepšie teraz. Ako nastaviť, že delegácia je základ? Je to pravda? Delegovať, jasné. To je dačo, čo ja keby ty si mi teraz hovoril, čo v mojom podnikaní bola asi najväčšia chyba, že som balil objednávky každý deň, už dlho. Potom nemáš čas podnikať, jasné. Presne. A teraz už začínam proste to riešiť tak, že cez firmu, nie, že bude za mňa posielať, takže... Nedeláš nejaký kurz, nebo 1.1, momentálne kurz je v procese, ale 1.1 nestíham vôbec, čiže vôbec neponúkam zatiaľ. Nebojíte sa, že si vypýtaš za službu veľa a zákazník ťa odmietne? No stáva sa to, jasné. V kuse, však stáva sa to, nie? Stáva sa, jasné. Non-stop, však to je, patrí k tomu, nie? Jasné. Ale tak, jak sa hovorí, práca lacná nie je vzácna, čiže každý sa musí rozhodnúť, či chce lacnú službu, lacnejšiu, drahšiu a kvalitnejšiu. Čo používaš skôr, Shopify alebo ShopTed a prečo? Používam ShopTed kvôli tomu, lebo ShopTed má úžasnú natívnu platobnú branu, lepšiu jak Shopify pre slovenské firmy. Čiže investuješ veľa do reklam, myslíš, že bez reklam by si nemal taký úspech? Zo začiatku som veľmi investoval do reklam, už som to teraz organicky celkom rozbehol, čiže keby som neinvestoval na začiatku toľko do reklam, asi by som nemal taký úspech, no. Musí sa to stavať, keď Slováci by najradšej chceli všetko zadarmo. Nemyslím Slováci. Pochodil som čas sveta a myslím, že na tom Nemci a Angličania sú ešte horšie. Prečo myslíš? Oni chcú úplne všetko zadarmo. Jak všetko zadarmo? Robíme pre veľa zahraničných firiem. Najväčší neplatiči sú suverene Rakúšania a potom Nemci.
A pritom Nemci majú dosť peniazy, nie? Na také podmienky, že na Ťažko povedať. pomery. Koľko si dal asi dokopy do reklam? Desiatky tisíc eur. Vlastne som dával video na TikTok minulé a 60 000 okolo, keď som dával 6 mesiacov zadu, čiže okolo 60 000 vtedy. Teraz to už je možno viacej. Podnikať s autami. Ja nerobím s autami, ale moc s tým mám skúsenosti. A kedysi som robil aj s autami. Som dovážal zo zahraničia, hlavne z Luxemburska. Vtedy to bol super biznis. Ale to bolo dozadu nejakých, neviem, 27-28 rokov. Čiže už sa tak podľa teba, jak to s autami by sa podľa teba oplatí sa chlapcom robiť s autami, či ani neveľmi Neviem, teraz? čo majú na mysli, lebo teraz je prijatý nový zákon. Myslím, že prijali ho minulý týždeň a dosť to štát skomplikoval a dovážajú jazdené autá. Keď máte na mysli to, jazdené autá. Investoval si do reklam, čo sa týka TikToku, alebo do akých reklam? Facebook reklam, Google reklam, do iných reklam som nikdy ešte neinvestoval. Všetko Google a Facebook. Koľko produktov si vystriedal, dokým si našiel ten win product? Ja som originál, že u rodičov proste mačku, mal také obojky pre mačky a som venčil mačku a som, pamätáš? A som zrobil video, jak som ja mačku, to bol môj prvý dropshipping, no to bolo hrozné, ale všetko som fakt skúšal. Ale viacero produktov som skúsil, ale nie až tak veľa, možno 10 a potom sa mi to rozbehlo. No tak sa hovorí, že z 10 vecí, ktoré začneš, ti 2-3 vyjdú. 3 veci ti vyjdú. No, ja som originál, že na terase bol a mačke som dal proste povraz, to bol taký obojok a normálne som robil Facebookové video. Ako bolo to fakt, že hrozné, keď sa spätne hrozné to bolo, ale aspoň som to robil. Aspoň som sa naučil, nie? Trochu. Jasné. Takže v pohodičke. Na Google nebojuješ s tým, že často tí produkty nabízi giganti ako Alza a teda. Preto je dobré, keď máš nejakú značku, lebo aj keď máš značku oblečenia, tak tie isté trička vieš zohnať lacnejšie, iba proste že vyzeráš jak frajer, nech sa ti darí. Otcovi. Jaký biznis by si doporučil pre začiatočníka, čo by ma mohlo mi to zmizlo, kus nakopnúť vyššie? Ja by som osobne odporučil momentálne, keďže ja robím e-shopy, e-commerce, ja ti odporúčam samozrejme niečo v tejto sfére, čiže ja by som odporučil niečo z AI, asi pravdepodobne začať nejaké AI pre firmy a podobne, ak náhle už budeš mať odložený nejaké peniaze, pár 100 eur, začal by som e-commerce a keď sa ti rozbehne e-commerce, tak už to bude na autopilote. Ty čo by si navrhol? Aký by si odporučil biznis pre začiatočníka, čo nemá napríklad žiadne biznisové skúsenosti? Ťažko povedať, by som musel toho človeka poznať, čo ho inklinuje, čo ho baví, hej. No. Lebo keď napríklad inklinuje k autám, tam mu asi neporadíš teraz nerobiť strechy. Nie? No jasné, ako super biznis je kominárstvo, hej. Ťažko je tam sa dostať, lebo si to, cech kominárov si to tak veľmi stráži toto celé, ale napríklad to, hej. Ale to... Učil si sa sám na svojich chybách z Meta Ads alebo Google Ads, ja som sa naučil všetko cez svoje chyby, ne? Ale však hovorím, že môj otco má 50 rokov a síce, alebo koľko máš rokov? 54. 54 skoro, ale proste ty sám nastavuješ si reklamy, asi si už celý život nastavoval. Jasné. A to nie si ani expert, vieš. A zober si, že tu chlapci reálne žiadne reklamy nespúšťajú, študujú, vieš. A povedz mi, ty si to tiež tak overfinkoval, keď si išiel spustiť prvú reklamu? A zaujímavé je, reklamy si riadím ja sám a firma, medzinárodná firma, najväčšia na svete, ktorá podniká v tej istej oblasti s obratom 1 miliardy, je stále za mnou, hej. Čiže 2-3 miesta za mnou vyhľadávanie. A môj oco si sám spravuje reklamy, ja mu nespravujem, môj oco si sám spravuje reklamy. A chlapci tu proste strašne rozmýšľajú, že jak toto, lebo proste aj nezačnú, vieš. Ty sa naučil tým, že si asi začal, nie? Jasné. Či sa dá rozjeť e-com z 1000 eur? 1000 eur je viac než dosť, bro. 1000 eur je viac než dosť. Stačí, keď si kúpiš nejaký lacnejší produkt do dodávateľa, proste máš veľa kozmetických, máš veľa iných produktov, čo nie sú drahé a na reklamy, ja som dal 20 eur do produktu, ktorý fungoval do reklamy a sa mi to za 20 eur, som mal už 2-3 objednávky, som hneď videl, že to funguje, hneď som vytvoril väčšiu objednávku dodávateľa a som to brutálne rozbehol, takže tak. Názor na car detailing, tak keď máš vzťah k tomu, asi. Natáčať svoje videá, alebo brať zo zahraničia videá, tak ja by som odporúčal začať, že brať zo zahraničia videá a ak náhle sa ti to rozbehne, začať svoje videá. Akú tarifu na ShopTete využívaš? Doteraz som využíval zadarmo tarifu,
teraz začínam využívať trošku tú drahšiu. Ísť do politiky, sa pýta typek len tak, ísť do Keď politiky. ho to baví a má odhodlanie, tak... Absolvoval si kurz, keď si začínal, alebo sa to učil z YouTube, je tam toho veľa. No toto, že ja som pozeral zahraničných youtuberov a podobne, tam som sa dojebal, to je presne, pre otca som zrobil jednu stránku raz na tvoje služby a celá bola urobená tak na americký štýl a ja som hovoril, že fúda, toto bude po piči, že pozri, jak to vyzerá čisto Amerika. A otco mi zajebal tiež tedy, že to nemusí veľmi fungovať, jak na Slovensku, ne? A presne to tak bolo, že proste na Slovensku inak to funguje, iné, aj marketing a podobne, ako v zahraničí, ne? No jasné, preto keď príde zahraničná firma na Slovensko, preto si stále najmú slovenského manažera. Aby to celé manažoval podľa slovenských podmienok a slovenského dopytu. Čiže to, čo funguje v Amerike, nemusí fungovať tu, ale činou nefunguje. A mne nefungovalo ani raz, keď to čo učia napríklad, ja som dal 1000 eur na kurzy, alebo okolo 1500-2000 eur ešte predtým, než sa mi rozbehli veci a fakt som nič nevedel robiť, lebo všetko je úplne inak, keď máš na slovenskú firmu, inak tie platobné brány aj fungujú a podobné veci. Typek hovorí, že má ku car detailingu veľký vzťah, ale či z tvojho pohľadu je to kvalitný biznis? Podľa mňa je kvalitný biznis všetko, čo máš vzťah a vieš to vykonávať, ne? Jasné, ale čo mi na Slovensku chýba aj v tomto biznise car detailing sú služby. Jak to myslíš? Keď som na káve v kaviarni a chcem, aby niekto mi na parkovisku umyl auto, neviem nájsť firmu, ktorá by prišla a umyla auto. Dáme tomu znútra, hej. Čo v Dubaji je bežná služba. Na Slovensku neexistuje. Či proste to strieľať do reklam a skúšať produkty. No ale keď už máš nejaké skúsenosti, tak napríklad vieš, že zo začiatku asi musíš, ale už potom, keď máš skúsenosti, ja mám 10 produktov, ktoré keby zajtra spustím, tak majú 10 000 objednávok, takže určite je tam aj proste nejaký, že skill treba. Že to práve chlapci robia nejaký, že mobilný car detailing, že prídu k tebe a ti to zrobia asi. No ale napríklad ja o tom neviem, hej, možno aj robia aj v Košiciach, Ani ale áno. keď o tom človek nevie, tak neobjedná, hej. Čiže furt reklama je na prvom mieste. Ako môžem používať payment methods na Shopify, keď nemám 18+, bla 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 bla. Musíš si poradiť tak, že máš niekoho staršieho, alebo proste rodičov, alebo a dať to na nich. Čiže tak, zlatníctvo, to my s tým máme žiadne skúsenosti, alebo aspoň ja, zlatníctvo. Ty vieš, čo o tom povedať, alebo... Ide o to, či má zlatníctvo ako kamennú prevádzku, ako iba predaj, alebo sa tým je odborník a vie to vyrábať. Hej. Podľa mňa, keď to vie vyrábať a robiť s tým, to je zase super biznis. Neviem, či kúpiť a predať je taký biznis, no skôr tá výroba, podľa mňa. Ale tak síce aj ja mám, že kúpiť a predať, no, akože. No, Ale o zlatníctve hovoríš. Ale typek možno mal na mysli kamennú prevádzku, hej. Čiže máš náklady, média, nájom, zamestnancov, hej, no a neviem, či... Ako teraz v tomto období ľudia ako kupujú viacej zlata, samozrejme, ale viacej investičného zlata. Hej, čiže reťazka nie je investičné zlato. No. Koľko kusov produktu na začiatok od dodávateľa, ja som kúpil úplne, že málo kusov produktu, zrobil som reklamy a ak náhle som dostal 2 objednávky, pozastavil som reklamy a objednal som väčšie množstvo, iba som to testol. Bola doba, keď ti nikto neveril na začiatku podnikania? A keď áno, čo ti pomohlo najviac? Povedz ty. Mne? Hej. No mne neveril nikto, keď začal podnikať. Ani mne. Bola taká konkurencia, že ma každý odhováral, potom sa mi smiali, čiže som prešiel všetkými fázami. Odhovárať, smiať sa a potom už len uznali. Čiže uznali. Potom ty si sa smial na konci. Ako ja som sa nesmial, ale potom museli uznať, keď už po pár rokoch som vydržal na trhu a z tých 30 firiem, čo boli v Košicách, skončilo 20. Prečo myslíš, že skončili všetci? Tak buď zaspali dobu, väčšinou zaspali dobu. Že myslíš, že teraz asi treba používať AI a podobne, ne? No jasné. Určite treba byť popredu, no. Študovať AI proste a používať všetko, čo sa dá, no. Určite. Mám e-shop skoro hotový, jedu beauty, už iba reklamy. Good luck, bro, good luck. Reklamy sú základ, ale keď máš dobrý produkt, vždy ho predáš, takže... Bez ohľadu na reklamy, keď máš dobrý produkt, tak predáš fakt, že hocičo. Teda hociaké reklamy, keď máš dobrý produkt. Oplatí sa študovať právo. Keď to baví, ako... Furt bol môj malý sen mať právnickú kanceláriu, ako nie ja ako právnik, ale ako
ako vlastniť. Hej, podľa mňa je to super biznis, ale veľmi k tomu ja neinklinujem. Hej. A hlavne o aké právo sa jedná. Určite trestné právo, ja k tomu vôbec neinklinujem. Možno aj keď majú v rodine nejaké kontakty, je to dobré, ne? Tedy asi. No jasné, hej. To je biznis, ktorý bude fungovať stále a čím ďalej, tým viac. Keďže kopírujeme Ameriku aj v tomto. Nejaký tip na začatie e-comu, nejaký game changer. To musíš fakt, že proste je lifestyle, to musíš proste chcieť robiť e-com, proste objednávky mať a podobne. A ak náhle to budeš chcieť, ja som tak mal, tak sa to proste rozbehne, hej, lebo, ale na začiatok asi AI, používať vo všetkom AI proste, sledovať, čo robí konkurencia, cez napríklad Meta Ads Library, sledovať ich reklamy a pozerať sa na to, čo robia horšie a porozmýšľať, čo robiť lepšie. Typek hovorí, že vyrába custom koberce, že či to je dobrý biznis. Tak ty... Tak, povedz ty, tak. Tak, Ty povedz, podľa mňa, no, neviem. tak keďže to vyrába, tak je tam asi pravdepodobne ten faktor, že je to nejaký umelec alebo niečo, že asi na to skôr je pozerať cez tú vášnivú stránku, jak cez finančnú možno, no. Podľa mňa, keď to dobre podchytí a marketingovo, môže byť to dobrý biznis, jasné. Len- Viem, že veľa ľudí kupuje perské koberce aj teraz, napriek tomu, aké sú drahé, čiže ľudia inklinujú stále ku kobercom. Lenže on písal, že vyrába, že podľa mňa to bude nejaký potlač alebo niečo. Že problém pri týchto biznisoch podľa mňa je, že títo ľudia sú veľmi sú takí, keby veľmi spojení s tými, že vyrábajú a podobne. A väčšinou tí ľudia potom menej zarobia peniazy, asi mi príde. Ťažko povedať, ide o to, jak to predá celé, jak to podchytí. No. Vieš, lebo napríklad ja by som robil koberce, ja by som kúpil, predal drahšie, robil marketing a tak. Vieš, lenže on vyrába, vieš, on fakt, že hovorí zo srdca a podobne. Dobre, vyrába, či je aj podnikateľ, či by to vie odprezentovať, či by to je dobre predať, alebo len vyrába. Koľko máš priemerný čas dodania produktov dodávateľa? 2-3 týždne z Číny? Nie je to potlač, je to ručná práca, píše typek, čo sa týka tých kobercov. No to je to podľa mňa, že že máš podnikanie a podnikanie, ne? Že toto je skôr také vášnivé podnikanie, ne? Asi, že čo robíš a... Všetko môže byť dobrý biznis, všetko. Človek, keď je odhodlaný, má rád to, čo robí, vie to predať, podchytiť, obhájiť si svoju prácu. Všetko môže byť dobrý biznis. Ale na čom ja som sa dojebal pri e-commerce, to bolo, keď som začal zo CBD robiť proste od začiatku a to bolo produkt, ku ktorému som mal vzťah. A potom som veľmi bol taký, že vieš, kebyže som mal vzťah k tomu produktu a podobne a teraz som keby totálne odosobnený od produktov, čiže aj tú cenu nemám problém zdvihnúť, vieš, a proste takto myslím, vieš, dakedy treba ten taký podnikateľský, že Aj odvahu. väčšinou to umenie s tým podnikaním sa ťažko, ne, dakedy tam, vieš, lebo väčšinou tí umelci nie sú takí, že väčšinou dobrí podnikatelia, nie? Či? No, umelec a podnikateľ to je obrovský rozdiel, hej. Preto každý umelec by mal mať pri sebe nejakého manažera. Tomáš Taťku, áno, to je môj oco. Môj oco má veľkú deratizačnú firmu, 10 000 klientov a ja mám veľké e-shopy s 10 000 objednávok. Čiže obidvaja máme rozdielne podnikania a obidvaja dosť sa nám darí. Čiže, ale môj oco to už robí 30 rokov samozrejme, čiže... Není 2-3 týždne dlhá doba dodania, tak proste objednávaš si vo veľkom, čiže je to dlhá doba, tak ty si vieš objednať pokokot produktu, hej, čiže proste skôr ti to pravdepodobne nepríde, no. Proste musíš čakať, keď objednávaš Číny. 2-3 týždne, no, a to je minimum, ale taký to je súčasť hry. Takže... Koľko tak zvykneš robiť času denne? Ja? No, Od rána do večera. od rána do večera. Stále si v tom. 10 hodín, 12, 14, od rána do večera. A viac menej stále si v tom, ne? No jasné. Stále máš čo rozmýšľať nad čím niečo zrobiť alebo podobne, čiže... Najhoršia vec v podnikaní je konkurencia. Sen každého podnikateľa je monopol. Čo to znamená monopol? Tak nemáš konkurenciu, monopol, hej. No taký není, ne? Tak vodárne, hej, vodárne sú monopol, hej, nemajú konkurenciu, čiže... No, ako nie je to súkromný podnik, hej, ale... Kvôli konkurencii musíš robiť denne, celý deň, 20 hodín. Ale ja hovorím väčšinou, že konkurencia je také dobrá, lebo som vidí, že niekto z toho, čo proste ty chceš robiť, aspoň zarába. Vieš, čo myslím? To hovorí mladšia generácia, že konkurencia je dobrá. Ja som si to myslel, keď som mal 25 rokov, už teraz si to vôbec nemyslím. Prečo? Som najradšej konkurenciu nemal. No tak jasne, že ani, ale tak vieš, zase na druhej strane, keby si mal konkurenciu, možno by si nezačal robiť ten biznis, či?
No akože ťa posúva, no jasné, spočiatku to je fajn, ale potom už tým, že aj Európska únia, jak sprísňuje tie pravidlá, jak hádže podnikateľom polena pod nohy, jak sprísňuje, hlavne sa snaží rozširovať byrokraciu a bola čo najväčšia byrokracia. Prakticky Európskej únii, alebo ide o to, aby čo najmenej ľudí podnikalo. Hej. Väčšinou ľudia hovoria tu, že Slovensko, že je najhorší štát na podnikanie a bodáčo, čo si ty o tom myslíš? Vôbec nie je pravda. Ja takisto mám e-shopy, ja mám do celej Európy posielam a nejakým spôsobom ma zatiaľ nijak neobmedzilo, že žijem na Slovensku, že absolútne. Jeden typek sa pýtal na gastro. Zober si, v Amerike, v LA je na jednej ulici vedľa seba vyše 60 mexických reštaurácií. V Košiciach je jedna. Tak porovnaj tú konkurenciu napríklad. Tak kde sa lepšie podniká? Tam v LA, kde je na jednej ulici 68 vedľa seba mexických reštaurácií, alebo v Košiciach, kde je jedna. To všetci podľa mňa, čo hovoria, že na Slovensku sa kokocky podnikajú, podľa mňa iba koupujú, že len aby nemuseli začať podnikať. To také klišé. Len aby nemuseli začať podnikať, ne? Že neoplatí sa na Slovensku podnikať, jebme na to, že jebať na to. Novinári to rozširujú hlavne, no, čiže... Akože čo novinári rozširujú? Tak to, že sú tu vysoké dane, čo nie je pravda, hej, lebo do obratu 100 000 je daň iba 10%, jeden z najnižších na svete. Hej. Čo je pre teba veľmi dôležité, aby e-shop bol trusted pre zákazníka? Recenzie, proste a budovanie značky do istej miery, hovorím recenzie určite. Takže jednoznačne recenzie, proste to je poslať zadarmo produkty a podobne, a aby otestovali viacerí. V Košiciach máme 3 mexické, ale aj tak je to malo proti jednej v ulici Velej. Sorry, 3, no. Ja viem o jednej. Čiže 2 majú asi slabší marketing, neviem o nich, chodím po reštike. Čakaj, musím mutnúť nejaké nevhodné. Obraty také nebudeme riešiť, lebo to je proste príliš osobné. Influencer marketing som ja neriešil, iba čisto Facebook reklamy, Google reklamy a podobne, nejak som nemusel riešiť nikdy. Typek sa pýta, že firma, ktorá prenajíma zvukovú a svetelnú techniku na akcie, festivály, všetko je dobrý biznis. To je dobrý biznis. To môj kamoš, ktorý robil svadby, si to stále prenajímal. Čiže, že oplatí sa platiť. Že to bolo častokrát vybukované, hej, čiže... No neviem, jak teraz sa to hýbe to celé, no ale viem, že takedy to bolo fajn. Dozadu 10 rokov. Že nech sa nám darí, že nám držia palce. Aj my vám držíme palce. Hlavne, aby ste robili biznis a podobne. Nejaké, že to je taký, že biznisový talk toto. Koľko myslíš, že teraz, keď tu je teraz už tak, že dajme tomu, že 100 ľudí, koľko myslíš, že reálne z nich začne robiť nejaký biznis? Podľa mňa sú, že 50% z nich namotivovaní, ale koľko podľa teba z nich, že začne robiť biznis? Že reálne, že začne? 1%? Myslíš, že veľa, či malo 1%? Nie, oveľa viacej. Ide o to, ako dlho zotrvajú. Možno niekto zotrvá len týždeň, mesiac, hej? Čakaj, musím overiť, lebo nám vypne stream. Prvý e-shop si išiel hneď zahraničie, alebo najprv Slovensko a Česko. Ja som išiel najprv Slovensko, hneď potom začal Česko a takto ďalej, ale Česko je úplne, že popiči market pre celkový e-commerce, takže veľká nákupná sila je v Čechách. No iné správanie ľudí, hej, čiže iné. Všade iné. Tam sú iní kupujúci, No nič, pomalečky vypneme asi stream. Už sme hodinu na streame. Koľko si investoval do reklamu od začiatku? 20 €, chcem to rozbehol, som začal to tankovať viacej. Keby si začal z úplnej nuly, čo by si robil? Išiel by si napríklad do Nemecka. Ja by som proste ponúkal služby, naučil by som sa robiť e-shopy, naučil by som sa robiť stránky a podobne a ponúkal by som firmám, dokedy by som mal zákazky. Nešiel by som do Nemecka, lebo som počul, jak tam chlapci žijú, čo tam robia a je to hrozné. Čo by si ty robil, keď musí začať od nuly? Ale čo, podnikať? Že musí začať od nuly, no tak dajme tomu, že podnikať, no. Čo by si išiel? Čo by si robil? To je pre mňa ťažká otázka. Ťažká otázka, ne? Môže sa dotyčný sa môže niekde zamestnať u niekoho šikovného, aby odkúkal niektoré veci. Je tu dobro... Potom môže začať podnikať sám, keď sa samostatný alebo nie.
Adam, najlepšie bolo, keby si nám ten biznis ukázal v praxi, stačí si pozrieť môj profil, všetko to zdieľam od prvej objednávky online, preto mám vlastne chlapcov a dievčatá, ktoré tu nás sú a pozerajú tento stream, pretože vedia, že proste, že to robím naozaj. Chcel si to občas prestať robiť, dropnúť, alebo som od začiatku veril, že z toho niečo bude. Ja som veril na 100%, že z toho niečo bude, iba otázka času. Nie? A povedz ty, veril si, že z toho niečo bude, keď si začal robiť biznis? Jasné. Ja som čakal 15 rokov, 15-20 rokov, keď sa mi to naozaj rozbehlo. Asi som veril. No niekto proste skôr je neskôr, ale ja to vidím jak matematiku, že keď robíš to veľa opakovaní, tak to raz musí byť. Nie? Iba otázka času je, že kedy. Môžeš mať šťastie, možno niekto môže mať šťastie. To sa mi páči v tom e-commerce, že nikdy nevieš, robíš nejaký produkt, náhodou chytíš nejaký trend a zrazu máš tisíce objednávok. Posielaš všetky produkty priamo zákazníkom, áno. Už si z nejakého produktu vyťažil maximum a povedal, že treba prejsť na ďalší, nie. Aj keď som dominoval takmer celú Európu s jedným produktom, tak stále je tam, ešte sú ďalšie trhy. Ale viac menej stále máš viacej produktov v tej istej kategórii, čiže stále vieš rozmýšľať, že nejaký ďalší produkt, už keď máš jeden produkt, sa ti pohne, tak už veľmi rýchlo vieš nájsť ďalší produkt, ktorý sa ti tiež pohne, veľmi rýchlo. Základ je začať. No, to je dačo, čo väčšina tu na ľudí neurobí. Začiatok je najťažší, začať. Najťažší. Akým biznisom by si sa vyhol, ak priorita je morálka, etika? Ja osobne, čo by som sa vyhol je, že biznis so ženami. A to je napríklad, že OF alebo niečo, lebo ja si neviem predstaviť reálne, že so ženami musím komunikovať a robiť biznis. Pre Boha to musí byť hrozné. Jedna žena je takedy, že príliš, nie, že máš 10 žen, ktoré manažuješ. To je podľa mňa, neviem, ty možno kasína, alebo také si raz hovoril, že... Kasíno herné, jasné. Že to by si nikdy nerobil. Kancelárske produkty sú pre teba dobré produkty. Podľa toho, jak to myslíš, lebo vieš si skúpiť všetko. Dobrý produkt na biznis sú kartridže. Kartridže. Tam je veľa súťaží, veľa dopytov. Zajtra spúšťam prvý e-shop, držím, tak držte palce, držíme. Kto je OG vedľa teba? Môj oco. Samozrejme. Reklama pre tesarčinu. Lepšie ísť do videí, alebo letáky, vizitky a teda? No toto je dobrá otázka. Čo by si ty povedal? No videl som teraz minulé jednu reklamu, jeden, čo má, neviem, či to má firmu, alebo je sám tesar, ale začína robiť videá. No, neviem, či Slováci sú už na to pripravení, alebo robí také akože smiešné, funny videá, či na základe toho si ľudia objednajú to, že by im postavil strechu. No. Čo to je strecha také, hej? Hej. Neviem, no, ale biznis super. Môj názor je, že je to dobré, videá, a ty, keď si hlavne o videách, alebo tvoji zamestnanci len kvôli tomu, lebo možno pre takí, čo si objednávajú strechy a také, tak iba sa boja, že prídu dajaký, odjebú to a potom všetko spadne. No vieš, strechy, kto si objednáva? Väčšinou staršia generácia, hej. Nestávajú domy 25-roční, 22-roční ľudia, hej. Čiže aspoň oveľa starší. Aj na koberce radšej videa reklamy alebo vizitky, takže všetko. Podľa mňa všetko treba robiť, ale videá sú proste stále top 1 podľa mňa. Čo sa týka reklám, videá sú stále top 1, lebo najviac vzbudzujú so zákazníkom dôveru. No na koberce musí byť Aladdin v reklame. No, Aladdin musí byť v reklame. A hlavne, keď napríklad vy nás vidíte teraz, chápeš, čiže už iba preto, že spolu takto komunikujete, tiež forma videa, čiže vidíš sám, že video funguje. Lepšie začať biznis sám, alebo s kamarátom, alebo s blízkym človekom. Ja som začal sám, ti to trvá dlhšie, ale aspoň nemá žiadne problémy. Ty čo si ty myslíš o tom, keď chcú chlapci začať, majú silou, mocou s niekým, alebo... No, veľakrát ľudia sa snažia s niekým, hlavne keď začínajú a nemajú skúsenosti. No, je to na každého voľbe. Ja by som radšej asi robil sám. Pokiaľ nemáš takého kamaráta, čo fakt vieš, že na 100% pôjdete spolu, že cez mŕtvoly, tak si myslím, že veľmi malá pravdepodobnosť, aby niekto bol na tom istej mentálnej vlne. Hlavne po rokoch. Aký najhorší rate by si strpel v pomere ad spend alebo profit? Neviem ti na to povedať, iba proste sa pozrieť na svoj účet a povedať si, že či ti to nosí peniaze alebo nie. Čisto podľa toho, proste v tomto som taký oldschoolový. Ja to vôbec nerátam tie, že ROAS a tieto veci, ja neviem ani takmer, čo to je. Čo má oco za hodinky? Čo máš za hodinky? Breitlingy. Čo hovoríš na Breitlingy? Dobré hodinky? Pecka. Moc ma tiež tomto vplyvnul, tiež som si kúpil. Ukážem Breitlingy. Chcú vidieť, ukáž. Obidva máme Breitlingy.
S koľkými peniazmi si začínal biznis? Povedz ty, koľko? Ja som mal asi 30 eur. 30 eur. Prepočte. Ja som mal 130, keď sa mi toto rozbehlo, čo mám teraz. 100, za 100 som kúpil produkty o veľkom a 30 posledných som dal do reklam. A hneď som mal 2 objednávky z toho a hneď som vedel, že OK, že to proste tak som začal tankovať reklamy. Teda objednal som viacej kusov, tak som začal dávať viacej do reklam. Je lepšie začať viac e-shopov alebo fokus na jeden. Čo znamená viac e-shopov? Viacej trhov? Pokiaľ viacej trhov, najprv sústrediť sa na jeden trh, zistiť, čo funguje a tak začať expandovať. Musíš najprv vedieť, čo funguje. Aká povaha je najlepšia pre biznis? Ja napríklad mám brutálne ADHD a celkom mi to pomáha asi v biznise, takže jaká podľa teba je povaha najlepšia na biznis? Povaha, no tak človek musí byť v prvom rade dravý, hej. Čiže, Vytrvalý? ja nehovorím agresívny, ale dravý. To je veľký rozdiel. Mal byť trvalý samozrejme. To je jak šport a podnikanie je to isté. Ale hlavne myslím individuálny šport. Tak by si povedal, že šport a podnikanie, že veľmi blízko majú k sebe? Individuálny šport a podnikanie takmer to isté. Individuálny šport. Ja tiež som boxoval, čiže prečo práve individuálny šport? No lebo sa spolieha sám na seba. Máš na profile nejaké video, kde je všetko pokope, ako začať? Pripravujem kurz a neviem, kedy ho spustím, ešte musím si doriešiť nejaké veci so svojím podnikaním, takže ja potom chcem spustiť určite tieto veci. Dobre, počúvajte, ideme pomaličky preč, čiže nie je nemorálne robiť reselling. Musíš mať produkt, ktorý rieši problém. Ty nepozeraj sa na to, že kúpiš niečo a predáš to 100 eur drahšie. Ty riešiš problém. Ty musíš vyriešiť zákazníkový problém a ty mu pomôžeš sprostredkovať a dostať k nemu ten produkt. Čiže nie, ty si práve, že veľmi ťa potrebuje, tak sa na to musíš pozerať. Nie, že ty skémuješ, ty veľmi ťa potrebuje zákazník. Čiže ľudia, díky, že ste došli všetci, sledujte ma na Instagrame, všade som takisto jak tu mám ďalšie videá proste o biznise a e-commerce, keď vás zaujíma, tak si pozrite videá a vidíme sa neskôr. Dobrú noc, čaute.